predchádzajúcich častiach sme vám spolu s pánom Sabom predstavili základné dve tokárske techniky. Dnes sa porozprávame o dreve a jeho štruktúrach. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. No my tu máme na ukážku zo pár driev. Povedzte nám niečo o nich. V tokárstve využívame všetky listnaté a ihličnaté dreviny, ktoré rastú u nás. K tomu, aby sme mohli robiť, musíme poznať takú jemnú základnú štruktúru. A to je dreň, ročné kruhy a rezy. Rez čelný, rez radiálny a rez tangenciálny a práve na tomto reze vidíme tú najkrajšiu štruktúru dreva. Prečo je to v tokárstve také dôležité? Práve tento tangenciálny rez nám ukazuje tú najkrajšiu stránku, tú štruktúru, farbu, kresbu toho dreva a môžeme pri formovaní zvýrazniť jeho charakteristiku, lesk a tú krásu, ktorú to drevo má. Myslím si ale, že najkrajší kúsok je tento tanierík. Prečo sa tak líši od tých ostatných? Táto drevina je topol. Topol rastie veľmi rýchlo a má takmer jemnú farebnú štruktúru. Čiže my to môžeme potom využiť na rôznu povrchovú úpravu. Taktiež môžeme to ukázať si na ihličnatom dreve. Tu sú viditeľné ročné kruhy. Úzke ročné kruhy nám ukazujú, že boli veľmi ťažké podmienky pre rast dreviny. Dobre, ale čo napríklad s poškodeným drevom, ako je toto? Drevo taktiež poškodené využívam v tokárskej praxi. Drevina má obrovskú schopnosť liečenia sama seba. Napríklad tieto zlomené halusky, ako vidíte, drevo ich veľmi krásne zabalilo a vôbec nie je vidieť, že vnútri je nejaké poškodené. A my využívame to. Môžeme z tejto časti spraviť napríklad misku a tá štruktúra tejto misky, ten farebný odtieň, to všetko je odlišné od tohto zdravého dreva. Takže dá sa povedať, že aj poškodené drevo má u vás šancu. Áno, má u mňa veľkú šancu, pretože je to úplne niečo nádherného. To, čo u tohto zdravého dreva nevidíme. Čo tento pník? Táto breza je tu z toho dôvodu, že by som chcel ukázať, že existujú dreviny, ktoré vytvárajú nepravé jadro. Pravé jadro ide presne v ročných kruhoch. Nepravé jadro, ktoré vidíme tu, nám v rôzne plamencovite vybehuje z ročných kruhov. A aká je v tom výhoda? Ak to drevo nie je napadnuté drevokáznou hubou, tak my ho môžeme krásne využiť. Môžeme to vidieť napríklad aj u borovici. Vidíme tie určité tmavé pásiky, ktoré sú tu. A presne také pásiky my potom môžeme zužitkovať i u tejto dreviny, ktoré keď budeme robiť lazurovacím lakom, bezfarebným leskem, tak nám to krásne zvýrazní túto časť. Máme tu aj jeden vojenský kúsok. Čím je zaujímavý? Veľmi vtipne, ja to nazývam taktiež, že môj maskáčik, tak je to plataný javorolistý. Ak sa pozriete, tak vidíte lesk. Keď sa pozriete na tieto drobné čiarečky, tak sú tmavé. Keď to natočím, je to lesklé. A práve toto využívame, že napríklad na miske je úplne nádherné vidieť ten lesk a pri otáčení tej misky raz je to krásne lesklé, druhýkrát je to tmavé. Dá sa povedať, že vyslovene vyhľadávate chybičky krásy. Dá sa povedať, že vyhľadávam a s veľkým potešením to robím a manželka mi mnohokrát hubuje, že raz ti to vyletí tak do hlavy, že ti ju rozbije. A jej hovorí, neboj sa, ja si dávam veľký pozor.